Prokrastinácia. To je krásne slovo inak, už ako také, nie? Prokrastinácia sa už dlho radí medzi civilizačné choroby západného sveta. S chorobným odkladaním pracovných úloh bojujú študenti aj špičkoví manažeri. Americký podnikateľ Manish Sethi sa s tým vyrovnal svojsky. Pred 9 rokmi si najal osobu, ktorá mu dá facku za každým, keď ho uvidí ísť na Facebook. Žena menom Kara dostávala na hodinu 8 eur a vyplatilo sa im to obom. Citujem ho, bál som sa jej faciek a neodvážil som sa odbiehať od svojich povinností. Odkedy ma fackovala, moja pracovná výkonnosť sa zvýšila štvornásobne, vyhlásil chlapík. No, ja sa musím priznať, že na strednej škole som príznaky prokrastinácie ešte na sebe nepozrel. Tam bol režim, takže sa išlo, ale na vysokej škole bol semester a bolo skúšobné obdobie. Keď bol semester, nuda v Brne, kupoval som si 800-stranové romány, nikdy som ich nečítal, jednoducho načo. Nemal som chuť, ale ako náhle prišlo skúšobné obdobie, ten román, ako by som našiel, v čase, kedy by som sa mal učiť na skúšku, 800-stranový román Malina. Ďalší kolega, ktorý bol známy, vyhlásený asociál, cez semester sa s nikým nebavil. Ani na pozdraví neodpovedal. Ako náhle prišlo skúšobné obdobie, navštevoval každého v jeho o čomkoľvek, kedykoľvek, akokoľvek, dlho jednoducho do nekonečna vedel rozprávať. A to sme ešte nemali internety k dispozícii. No. Lebo teraz sú také možnosti zábavy. Jeden môj známy sa mi sťažoval na jeho dceru, že mala tiež pred skúškou a namiesto toho, aby sa pripravovala, tak vypozerala na internete kurz, ako sa hrá na ústnej harmonike americký blues. A hovorí, a vypozerala ho a pritom nemá doma ani harmoniku. Ale teoreticky už je pripravená. Ono to skôr vyzerá, že tento manéž trošku akože mal nejaké sadomasosklony, lebo proste nechať sa mlátiť len tak. A ja si raz tiež, keď som menší, si pamätám, mal som asi 13 a moja mama mi našla tiež sadomasochistický časopis pod postielou. A to bolo posledný krát, čo ma zbila. Ale ja sa... Teraz ťa už bije len žena. Dojde, donesieš si vtip domov. Ale, ja sa podobne riadím, ako ja som tiež strašne lenivý a prokrastinujem, jak sa na vás dá. Ja sa riadím celý život tým, že proste, čo môžem odložiť na zajtra, odložím na zajtra, lebo budem starší a tým pádom múdrejší. Tak toto ty ale odlož si to Michal, na pozajtra. Nechcem ti do toho vstupovať, ale prečo by si mal niečo odkladať na zajtra, keď to môžeš odložiť na budúci týždeň? Alebo na vesne. No, treba si vedieť život zariadiť. Nepotrebuje túto službu aj pán minister financií? Ja by som to robil aj zadarmo, mne nemusí platiť. Hej? No, a ja by som to robil aj retroaktívne. Aj preventívne. Počúvaj, to by sme mu mali dať vedieť toto.